Давайте терупину. Днеска je, Думали. teta dneska je dobrá ulivačka. A tu som. No poď von. No poď. Ideme zaviazať. Budeš prevať. Pino, choď po vodu. Už teraz budeš na slaninu. Dneska je ulivačka. Ešte budeš plačať. Pino, pozná si pinkom. Choď po vodu, vajíčka. A tu ideš. Och ty, hej! Mama. No. Chceme odmenu. Co chcete odmenu? To je moja dcera. Má horúčke 35. Prišla salnička 158. My jedno, aj vás budeme prelievať. Ja nie, ja som mu stará. Prechádzam laginu. Nie. Ty hej.